Autentické emócie. Prirodzené zábery aj uvoľnení mileniáli. Reklamy, ktoré sa snažia byť na silu autentické, autentické väčšinou nie sú. My sme sa inšpirovali priamo produktom. Zlatý bažant Radler 00 ako jediný na trhu obsahuje 0% umelín, je 100% prírodný, zložený z naozajstných surovín s originálnou receptúrou a bez kvapky alkoholu. Takže sme si povedali, že lepšie ako umelo vymýšľať a režírovať akože autentické momenty s modelmi z castingoviek alebo s akože prirodzenými influencermi. Si hovoril, že kolagén odvodňuje pitu. Bude dať to celé do rúk ľuďom, ktorí takéto 100% autentické momenty skutočne žijú. Spoluautormi kampane sa preto namiesto známych vyhajpovaných osobností stali mikroinfluenceri. Pri výbere nerozhodoval počet followerov, engagement ani cost per post, ale to, ako svoj život aj obsah tvoria a cítia. Vznikla tak 0% umelá a 100% autentická kampaň. Dumelín, 100% autentický. Tak ako ty, zlatý bažant Radler 00. Mikroinfluenceri s nami jednoducho zazdieľali svoje autentické momenty. Online, ale aj televízne spoty sme navyše vytvorili vo formáte, v akom dnes prirodzene sledujeme obsah na sociálnych sieťach. Do tvorby kontentu sa mohol zapojiť každý, kto mal smartfón a v ňom uložených pár vlastných autentických momentov. Stačilo pridať naše gifká, hudbu zo spotu dostupnú aj na Instagrame a vlastný headline. Pre 100% prírodný Radler s 0% alkoholu sme tak dokázali spolu s mikroinfluencermi vytvoriť 0% umelú a 100% autentickú kampaň. 0% umelých šatrov, 100% autentická kampaň.